spýtam, ako sa to No, tak bola to komplikácia, lebo bolo, hlavne sme chceli udržať nohu v prvom polčase, čiže bola to komplikácia, dobre povedané. A ja som sa trošku bál, že Olympia zacíti svoju šancu, že sa dostane na kolená, bude tlačiť a keby sa im podarilo streliť druhý gól, bolo by už zle, tak by rozhodol odpovedne jeden gól. Našťastie sme ukázali obrovskú túžbu a dá sa povedať aj skúsenosť. Či sme nejak zbytočne nešpekulovali, aj sme sprklo. Ten druhý sme dotiahli do úspešného konca. Mali dosť rohov, to sa tam nejako popilo? Myslím, že defenzívne štandardky sme počas celej tej našej púte Európy hľadali celkom dobre, si myslím.